Mafia 2. Druhé pokračovanie legendárnej hry od českého štúdia Illusion Softworks. Prvý diel tejto hernej série vyšiel v roku 2002 a stala sa doslova legendou v hernom priemysle, ktorá si získala srdcia hráčov po celom svete. Preto úplne každý hráč čakal na pokračovanie tejto hry. Na druhej Mafii sa začalo pracovať približne už rok po vydaní prvej časti, no kvôli komplikáciám s financiami, čo sa bohužiaľ prejavilo aj na samotnej hre, nestihla prvý ani druhý dátum vydania a preto vyšla až o 8 rokov po prvej Mafii od novo premenovaného štúdia Illusion Softworks 2K Czech. Mafia 2 má rysy GTAčka, avšak stavia hlavne na príbehu. Z pohľadu tretej osoby sa dostávame na boisko v Sicílii počas druhej svetovej vojny, konkrétne do roku 1945. 15 rokov neskôr oproti pôvodnej Mafii. Naša hlavná postava Vito Scaletta je taliansky mladík, ktorý bol zatknutý za vykradanie obchodov v hlavnom meste tejto hry, americkom Empire Bay. Stop! Wanna shoot? Shit. Okay, you bastard. Spread your legs. Fuck. Now put your hands on the fence. I'm sorry, Vito. Po misii v Sicílii sa Vito vracia do tohto mesta v rámci mesačnej dovolenky. Jeho najlepší priateľ Joe mu ako dar na privítanie vybaví prepušťacie papiere, vďaka ktorým sa nebude musieť vrátiť do vojny. Vito je naspäť. Pokúša sa zarobiť si normálnou prácou, avšak tá mu nesedí. Preto ho Joe zasvetí do mafiánskeho prostredia mesta Empire Bay. You vouch for him? Absolutely, Henry. Príbeh týchto dvoch mafiánov dotvára výborný český dubbing a na niektoré z hlášok sa skrátka nedá zabudnúť. Hlasy ako Martin Trnavský a Vlastimil Zavřel si budú ľudia, čo hrali druhú mafiu, pamätať na veky. Hej, myslíš, že bych mohl... Co, řídit, Vito? Cesty jsou namrzlý a ty si nikdy předtím auto neřídil. Joe, tam venku jsem v něčem jezdil skoro pořád. No jo, tohle není kurva tank, Vito. To je jedno z nejlepších aut, co se dá koupit. Nejezdil jsem tankem, jezdil jsem jeepem. Co je to kurva za krám? To je fuk. Napriek tomu je poznať, že hra nebola robená primárne pre český trh a je vidno, že im dubbing sem tam skrátka nesedí do úst. Pan Falcone nás dneska v noci přibere do rodiny. Tebe a mě. Budou z nás opravdoví členové. Nekecej dneska? Jo. Scenár na druhú Mafiu bol spísaný už po pár mesiacoch. Finálna verzia má 600 strán, 160 000 slov a 300 hovoriacich postav. Celá hra stojí na dvoch gameplayových pilieroch, šoferovanie a strieľanie, a obidve fungujú skrátka tak, ako by mali. Po meste je možné jazdiť vyše 60 vozidlami a počas toho nám bude hrať 120 dobových skladieb. Fyzika aut oproti iným hrám je na úrovni. Jediné, na čím mi rozum stál, bolo uberanie životov. Keď na ulici napálim do stĺpu, tak som na mieste mŕtvy. Zatiaľ čo keď prejdem cez zavradlie a spadnem z diaľnice na zem, vtedy sa mi nestane vôbec nič. Čo sa týka streľania, tak tam nemám čo vytknúť. Hitboxy fungujú správne, oproti remakeu Mafie 1 je menenie zbraní lepšie a rýchlejšie a zbrane vystrelili presne tam, kde som namieril. Množstvo zbraní, ktoré je možné u seba nosiť, je neobmedzené. V hre sa celkovo nachádza cez 20 strelných a 2 výbušné zbrane. Avšak v hre sa nenachádzajú žiadne melee weapons. Okrem toho musím pochváliť aj krycie mechaniky. Pokiaľ som sa chcel skryť za objekt, za ktorým sa už ukrýva priateľské NPCčko, odíde a skrie sa inám. Napriek tomu, že hra má skoro 13 rokov existencie, tvrdím si povedať, že grafika vás nesklame. Aj v roku 2023 je to stále dobre vyzerajúca hra. V roku 2020 spolu s vydaním remakeu prvej Mafie vyšiel aj na druhú a tretiu Mafiu remaster. Ten nám do hry priniesol jemne zlepšený vizuál charakterov a upravili nasvietenie hry, čiže už nepôsobí tak zahmlene a rozmazane. Celkovo má Empire Bay cez 16 km², čo je dvakrát väčšie ako Lost Heaven z prvého dielu. Je inšpirované New Yorkom a Chicagom. V hre je možnosť vidieť meniace sa ročné obdobia ako jeseň a zima. Ubiehajúcimi rokmi je vidno, ako sa mení celé prostredie mesta, budovy a aj autá naberajú na modernosti a vývoji. V noci je mesto osvetlené vyše 7000 lampami, obsahuje cez 25 000 stromov a kríkov. Okrem samotnej príbehovej kampane po meste rozľahlého Empire Bay má hráč možnosť kupovať si oblečenie, predávať autá, vykrádať obchody a reštaurácie a využívať telefónne budky. Takisto sa môžeme opiať v baroch. Hra taktiež obsahuje možnosť zbierania dvoch druhov collectibles po celom meste, čo hráča taktiež dokáže na ďalších pár hodín udržať. No čo sa týka príbehových misií, tých je v druhej Mafii oproti tomu, čo bolo naplánované, je veľmi málo a je vidno, že kvôli už spomínaným problémom s financiami je veľmi orezaná. Okrem samotného odkladania vydania hry sme prišli o možnosť alternatívnych koncov, využívania hromadnej dopravy, kupovania si nábytku do svojho domu,
o jednu celú misiu v príbehu a pilotná misia v Sicílii mala byť ďaleko dlhšia. Príbeh hry hráč prejde do necelých 10 hodín, avšak hracia doba sa dá predĺžiť vďaka 2 DLCčkam. AI Mafia 2 je veľkým otáznikom. Niekedy všetko funguje tak ako má, inokedy som sa chytal za hlavu. Správanie policajtov v tejto hre je často na zasmiatie. Niekedy sú schopní vám dať pokutu len za čo i len najmenšie prekročenie rýchlosti, inokedy si ani nevšimnú, že ste priamo vedľa nich prešli autom chodca. Čo sa týka NPC, ich správanie v misiách je nastavené tak, aby sa viac menej vždy správali rovnako pri každom resetovaní misie. Stačí si zapamätať rozloženie postav a jednoducho sa cez misiu prestrieľať. Čo sa týka priateľských aj nepriateľských AI, tí sa občas niekde zaseknú a vy ich musíte potlačiť alebo vystrieľať, aby ste sa mohli pohnúť ďalej. Mafia 2 je aj napriek svojim nedostatkom a občasným nelogickostiam v správaní AI aj v dnešnej dobe hrateľnou a stále dobrou hrou. Určite sa nájdú ľudia, ktorí Mafiu 2 odsudzujú kvôli svojmu miestu vývoja a že to nie je už čisto česká hra ako pôvodná Mafia. Hoci nedobila svet tak, ako sa od pokračovania prvej Mafie očakávalo, stále si našla miesto v srdciach tisícok hráčov. Medzi plusy Mafia 2 by som určite zaradil kvalitný príbeh, výbornú atmosféru, ktorá je dotváraná dobovou hudbou a vynikajúcim dubbingom a vydarený gameplay, ktorý fungoval tak ako mal. Medzi hlavné minusy patrí dĺžka hracej doby, ktorá by väčšine dnešným hráčom prišla veľmi krátka, správanie AI a NPC a nevyužité možnosti tejto hry. Celkovo Mafiu 2 hodnotím 4 bodmi z 5.